išiel do nemocnice. Tam sa ma hneď vysmiali, že nič mi není. No vieš, ja som došiel povedať, lebo ty si zvyknutý ako boleť, vieš. Že keď máš chytený, že niekto chytí na spodok, tak nespadneš, víš, ideš vystretý v pohode. Ja, že boli brucho, že 100% to je slepák, nie, není slepák. Potom tam hneď, jak zistili, že mám slepák, hneď takto tam skákali okolo mňa. Doktora sa pýtam, či za 8 týždňov môžem nastúpiť na tomto zápasu, tak povedal, či mi úplne nešibe. A že to, Ježiš, ty budeš rád, keď v júni budeš v pohode. Ja, že dobre, tak to zabudí na to, že ja budem v júni v pohode, ja budem v februári v pohode. Čiže tak sa nejak toto. Nakoniec sa tam vybavil ten doktor, čo to robí laparoskopicky a nemusí byť celý rozrezaný. Ten mi to spravil. A všetci doktorky a sestričky sa smiali, lebo prvé, čo som povedal po tej narkóze, bolo, že či som vyhral. Pýtam, vyhral som. Tak ten má úplnú zábavu tam na mne. Ale spravil to dobre a za 3 týždne som bol na Žilinke a bol som v pôde.